Prečo je nervový systém základ zdravia? Nervový systém je základ zdravia, pretože nerozhoduje len o tom, či vieš rozmýšľať, sústrediť sa, alebo len takto hýbať rukou. Nervový systém neustále riadí celé naše telo. Aj orgány, ktoré nevieme ovplyvniť, ako srdce, dýchanie, trávenie, hormóny, imunitný systém, ale aj spánok, regeneráciu a reakciu napríklad na stres. Všetko. A teraz si predstavte, že tvoje telo je ako obrovská firma, orgány sú jednotlivé oddelenia, bunky sú zamestnanci a nervový systém je nejaké vedenie, top management, ktorý posiela pokyny. Ak vedenie funguje pokojne a presne, firma pracuje dobre. Ale ak vedenie začne panikáriť, kričať a vyhlási núdzový stav každý deň, aj dobrá firma sa takýmto spôsobom časom rozpadne. Presne toto sa deje pri chronickom strese. Telo sa prepína do toho režimu, o ktorom sme si už hovorili, boj alebo útek. Aktivuje sa ten sympatikus, nervový systém, zvýši sa tep, tlak, kortizol, svalové napätie, prepína sa náš systém na prežitie. Napríklad to ľudia nevedia, ale pokles libida je prvým signálom, že s nami nie je niečo v poriadku. Preto chronický stres nie je len psychika. Je to biologický stav, ktorý mení celé vnútorné prostredie tela. Môžete jesť brokolicu, piť krásne zelené smoothie a používať najdrahšie doplnky. Ale ak tvoj nervový systém je stále v režime alarmu, telo nebude optimálne tráviť, vstrebávať, opravovať, ani regenerovať sa. Preto zdravie nie je len o tom, čo zješ, je o tom, v akom stave hlavne je tvoje telo. Lebo tvoje telo len v pokoji sa dobre buduje. Telo v strese je v režime prežívania. Preto sme vyvinuli v našom týme napríklad Forever Mind komplex. Je to komplex 7 látok na báze karnozínu, pretože nervový systém je základ nášho zdravia. Staráme sa o obličky, o pečeň, o srdce, ale na mozog zabúdame. Ale to vedia len tí, ktorí si prešli problémami s ním. A kto chce, ale nevyskúšal ešte náš Forever Mind, tak použite kupón PAVOL15 a dostanete na tento kupón 15% zľavu práve na Forever Mind, Carnosin komplex, na ochranu mozgu a ďalších štruktúr. Takže ak vás tieto témy zaujímajú, sleduj môj profil Pavol Machnič.